Ostal som úprimne šokovaný, keď som zistil, prečo ľudia volia progresívne Slovensko. Nie kvôli programu, nie kvôli vízii, ale kvôli jednej veci. Nenávisti voči Robertovi Ficovi. Toto nie je výmysel. Vypočujme si, čo hovoria samotní voliči progresívcov. Keď sa pozriem na voľby, tak jednoducho ja to PSK hádžem iba... No, to je môj hlas proti Ficovi a proti proste náckom. Akože ja v PSK nemám akože dôveru. Ja im neverím. Čiže keď ja to tému PSK hodím, tak pre mňa je to iba anti-Fico hlas. Ani slovo o programe, ani slovo o riešeniach pre Slovensko. Len Fico. A poviem vám vlastnú skúsenosť. Spolužiak na univerzite sa ma opýtal, či idem na protest progresívneho Slovenska. Povedal som, že neidem, lebo nesúhlasím s ich politikou. A viete, čo mi odpovedal? Že on s ich politikou tiež nesúhlasí, ale ide, lebo nenávidí Roberta Fica. A toto je dnes realita. Nevolíme za niečo, volíme proti niekomu. Čím horšie, tým lepšie. Nepozeráme sa na to, kto čo dokázal, ale len na to, kto patrí do akého tábora. Máte aj vy podobnú skúsenosť?